Pozdravujem vás, priatelia. Pevne verím, že sa vám páčilo video z Jankovho vršku. Ako môžete dobre vidieť, dnes nie som na pretekoch, mám voľno, no napriek tomu som sa rozhodol, že trošku popracujem, pretože video, v ktorom sme sa bavili o tom, koľko stojí pretekanie na Slovensku, malo naozaj masívny úspech a veľa z vás mi aj písalo, že takýto druh kontentu a informácií ohľadom motorsportu vás zaujíma a preto dnes si rozoberieme asi takú druhú najfrekventovanejšiu otázku z motorsportu a síce ako sa stať pretekárom. A hneď prvá otázka, ktorú si musíš položiť je, že na základe čoho si došiel k tomu, že chceš byť automobilový pretekár, čo ťa vlastne na tom športe fascinuje a prečo ho chceš robiť. Ak je to preto, lebo si myslíš, že si rýchly jazdec a chceš sa porovnávať s ostatnými jazdcami, chceš im dokázať, že ty si ten najrýchlejší, OK. A je dôležité aj ako si k tomu došiel. A v podstate sú dve cesty. Jedna je, že máš odjazdené niečo na automobilových simulátoroch, na rôznych herných konzolách atď. Atď. A to je jedna z ciest, ktorú uznávam a som rád, keď to takto skúšate v bezpečí, lebo dneska už tá simulácia je naozaj na veľmi vysokej úrovni, či už čo sa týka prevedenia okruhov, taktiež včetne fyzikálnych schopností toho vozidla, vieš sa naozaj tam dobre vytrénovať. Druhá možnosť je street racing. Túto možnosť vám veľmi neodporúčam. Keď vidíš dneska, ako vyzerá tá premávka, aké je to nebezpečné dneska za volantom, si naozaj jednou nohou v base a druhou v hrobe. Nevypláca sa to a veľa potenciálnych jazdcov má nezdravo nafúknuté ego, lebo dneska sedíte v autách, ktoré sú nabombované elektronikou, ty máš pocit, že si v tej zákrute rýchly, ale v skutočnosti x prúserov to auto rieši za teba a ani o tom častokrát nevieš a ty si v nejakom falošnom opojení toho, aký si strašne rýchly. Ale keď sadneš do auta, ktoré všetky tieto systémy nemá, tak zrazu zistíš, že máš problém. Ak chcete reálne skúšať svoje jazdecké schopnosti, robte to prosím vás na uzavretom okruhu. Dneska máš možnosť ísť na Slovakia Ring, môžeš si zaplatiť motokári, vieš to vyskúšať. Takisto existuje kopa rôznych líg, či už šprinterských, autoslalomových, kde môžeš reálne prísť so svojím autom na ŠPZ-kách, civilnom aute a vyskúšať si to. Už vieš, že chceš byť pretekár, myslíš si, že si rýchly, si dobrý na simulátor, alebo dajme tomu na tom okruhu, čo ďalej? A najfrekventovanejšia otázka je, že či existuje nejaký priamy postup z e-sports za naozajstný volant do auta. Sklamem vás, na Slovensku takáto možnosť, pokiaľ mi je známe, neexistuje. A je predpoklad, že asi ani dlhé roky existovať nebude. V Amerike bol nejaký priamy postup z Gran Turismo, myslím, že chlap reálne sadol do nejakej Corvety, sa mi zdá, alebo do niečoho takého na endurance závody. A chlap dokonca aj dobre zajazdil, bola z toho úspešná spolupráca, ktorá myslím si, že aj ďalej pokračuje. Ale na Slovensku to nepôjde, asi podľa mňa dosť dlhú dobu, alebo to všetko stojí a padá na tom, ako iste tušíš, a to sú peniaze. Pretože na to, aby reálne takýto tím si mohol zrovna teba vybrať, aby si za nich jazdil, ten tým proste musí niekto živiť. Musí niekto kúpiť to auto a na to, aby sa ty zadarmo mohol previesť ako nájomný pilot. To sa nebavíme ešte o tom, že by si mal mať výplatu, hej, ako si väčšina z vás možno myslí, že začneš jazdiť, niekto ťa najme, lebo ty si úplne ten najrychlejší na Slovensku, si myslíš, a hneď dostaneš výplatu a nabombované auto pod zadok. Tak to vôbec nefunguje. Niekto musí živiť celý ten tím, ten chod tímu a sú to nemalé peniaze, ako som fakt v tých minimálnych možných hodnotách spomínal v videu, čo stojí pretekanie na Slovensku. Je pravda, že vlastne 90% tímov na Slovensku je rado, že sa uživí a je to one man show ako ja, že vlastne majiteľ tímu je automaticky aj pilot, servisák, marketingový riaditeľ a všetko. Takže nevytvára sa tam možnosť na to, aby ten tím dokázal niekoho len tak najať. Jediná možnosť by bola, pokiaľ by si bol tak silný influencer, ale to stále ešte na Slovensku na toto není veľmi priestor, že reálne to, že zrovna teba si ten tím vybere, tomu tímu priniesie takú veľkú reklamu a takú veľkú spätnú väzbu, toľko sponzorov nových, ktorých by si eventuálne mohol aj ty priniesť bez ohľadu na to, aj či si influencer alebo nie, že by to tímu vyrobilo nejaké peniaze na režiu a že by si v podstate dokázal zaplatiť tú režiu okolo teba. Ďalšia možnosť je prenajať si vozidlo. Táto možnosť je asi, myslím si, že taká najreálnejšia a najrýchlejšia pre teba, ale není to lacné. Táto možnosť je dobrá v tom, že nemusíš v podstate okrem svojej výbavy jazdca kupovať nič. Takže pokiaľ žiješ v paneláku, nemusíš hneď riešiť veci ako dodávka, odťahovka, závodné auto, priestor, kde to budeš parkovať, už proste tam tisíce lietajú, proste iba sme začali túto tému. Reálne kopcové auto si vieš prenajať od nejakých 2, 2,5, 3 tisíc eur na víkend
ale nečakaj, že ťa niekto posadí do 500 koňového EVA za tieto peniaze, hej. To začneš fakt v nejakej predokolke, jednoduchý nejaký Peugeotík alebo niečo také. A není ani veľa tímov na Slovensku, ktorí by tieto možnosti alebo tento servis poskytovali. Keby si chcel niečo fakt nabombované, tak tam môžeš smelo rátať 10 a viac tisíc za víkendový prenájom takéhoto vozidla. A pokiaľ si to chceš vyskúšať, tak takáto Peugeotka a máš zážitok, vyskúšaš si, či vieš pracovať s tým stresom na štarte, či naozaj reálne čeliac vlastne tým zvodidlám a tomu všetkému už na ostro, či naozaj si tak dobrý, ako si myslíš, a potom môžeš začať budovať ten tým ďalej. Takže toto je vec, ktorú vám odporúčam. Toto je cesta, ako začať. Čo sa týka tej legislatívy jazdeckej, tak samozrejme vodický preukaz ťa neoprávňuje na to, aby si bol automobilový pretekár, pokiaľ sa bavíme o oficiálnej líge a oficiálnych majstrovstvách Slovenskej republiky, takže potrebuješ získať licenciu jazdca, licenciu súťažiaceho, musíš si na to poslať žiadosti a potom máš preškolenie jazdca, kde ťa naučia čo ako vlajky a tieto základné veci. Toto je veľmi dôležité. No a taktiež potrebuješ získať zdravotný preukaz jazdca, ktorý ti vydá Slovenská asociácia motoristického športu na základe potvrdenia od doktora, že si zdravý, že máš dobrý zrak a všetky veci s tým súvisiace. Celý čas hovorím moje skúsenosti s pretekaním do vrchu. Hej, myslím si, že pokiaľ by si chcel začať napríklad s motokárami, že je to oveľa jednoduchšie, pretože aj ten náklad na tú kúpu tej motokáry je niekde inde, skladovací priestory nepotrebuješ také veľké, ani preprava nie je taká náročná. Celkom slušne rozbehnutá tá liga v rámci slovenského okruhu, nášho, v rámci Slovakia Ringu, je aj Slovakia Karting Center, kde na pravidelnej báze sú preteky, vieš si to aj vyskúšať, sú tam ligy aj pre dospelákov a vieš začať jazdiť a tá motokára ti poskytne naozaj veľmi slušný adrenalín a je to stále relatívne bezpečné. A týmto som sa chcel dostať k ďalšej téme. Veľa z vás mi píše, že ja neviem, mám 25 rokov, mám 30 rokov, mám XY rokov, nie som už starý, na to by som začal. Toto vôbec nerieš. Toto, akože, asi myslím, že ani najodvážnejší z vás si nemyslí, že by mohol sa dostať do F1. Takže na to by si bol starý, už keby si mal 15 rokov. A hlavne strašne chudobný, ver tomu, už tam sa točia úplne iné peniaze. Ale pokiaľ sa začať s motoristickým športom, vek vôbec nerieš. Máš 30 rokov, máš nejaké peniaze na to nachystané, alebo nejaké peniaze do toho vieš vložiť, zohnať, choď do toho, pokiaľ máš reflexy, vidíš, dobré, nie prečo nad tým váhať, proste chod do toho. Jediná vec, ktorá je taká naozaj problémová, sú peniaze. Ty potrebuješ proste na to, aby si do toho mohol ísť na akékoľvek úrovni a budeš musieť niečo tomu obetovať aj finančne, aj časovo, aj nervovo, aj po všetkých stránkach. Ale každopádne, ak je motorsport to, čo máš rád, choď do toho. My na slovenských kopcoch sme veľmi dobrá partia jazdci a sme veľmi radi vždy, keď niekto nový príbudne medzi nás. Myslím, že hovorím za všetkých jazdcov, alebo za väčšinu minimálne, vám pomôžeme, keď do tohto sveta budete chcieť vstúpiť a vstúpite, radi vás medzi sebou privítame. Toľko tak skrátke na túto tému. Ak sú nejaké veci, ktoré som nezodpovedal a chcel by si vedieť, alebo chcela by si vedieť, kľudne mi napíš do komentu videa, alebo pošli správu, rád vám zodpoviem, čo viem o tomto športe. Nech nás je čo najviacej, nech sa z toho tešíme všetci, nech sa z toho tešia aj diváci a nech si môžeme užívať tento krásny šport v čo najväčšom množstve pretekárov a nech nám krásne rozkvitá. Priatelia, ďakujem za pozornosť, teším sa na vás na budúce.